Čauko priatelia, tu je zase Marek, tu je môj malý syn, ani neviem presne, ktorý to je, môj malý syn Matej. Ten zbytok ešte raňajkuje v hoteli a balia veci do ruksakov, pretože dneska robíme jeden super perfektný výlet. No kde ideme dneska? Sopke? Masaja. Veľmi veľká sopka, ešte predtým ale ostaneme stať pri jednej takej terase, kde máme perfektný výhľad na jednu lagúnu. Tá sa volá Laguna Pojo. A neskôr ideme teda, ako som už povedal, k tej sopke. Už sa veľmi na to tešíme, pretože sme sa dopočuli, že tam je ozaj prekrásne velikánsky kráter, aktívna sopka. A toto je pre nás jednoducho niečo úžasné, keď sa takéto niečo vidíte vlastnými očami. Čiže tešíme sa už na to, vidíme sa za chvíľku. Majte sa. Čau. Priatelia, práve som dorazil pri tú sopku, deti sú niekde vzadu za mnou. Neviem, čo k tomu dodať, pozrite si jednoducho ten obrovský kráter. Je to super zážitok, keď stojíte priamo túto pár metrov od tohto obrovského krátera. Pozrite sa sami. Je tu všade ešte taký dym, pretože je to činná sopka a preto, ako som už povedal, 6 km okolo sopky nesmie nikto bývať. Najskôr sme sa aj chceli pozrieť tam za mnou na ten veľký kopec, kde je ten kríž, ale práve tam niečo reštaurujú, pretože nejaké kamene sa tam zrútili dole, čiže je to tam dosť nebezpečné. Tak ideme teraz, tuto za mnou je nejaký druhý kopec a teraz mi akurát povedal, že máme dávať pozor na hadov, pretože je tu veľa jedovatých hadov a nejaké štrkače a neviem čo, čiže nechcem to ešte raz zažiť. Patrik mal už v posteli skorpióna, čiže ešte nejakého štrkača v nohaviciach nám netreba, čiže vidíme sa za chvíľku.
teraz ideme dole kopcom, pozrite sa na to, celkom dozadu, ale sa oplatilo, super bombastický výhľad, že som smel vôbec takéto niečo zažiť s mojou rodinkou, už to je výhra v lote pre nás. Pomaly. Haló. Haló. Čauko, my sme asi tak pred hodinku a pol dorazili, tu je môj stredný syn Andrej, tuto za mnou je ten hotel, my sme v blízko takom prilahlom parku. Deti moje, tí dvojičky sa tuto niekde hrajú skovávačky s takými deťmi, čo tu blízko bývajú, čiže aspoň sa naučia dobre po španielsky, to mi je dosť dôležité. A ako si videl video dnešný výlet bol jednoducho perfektný. Najskôr tá plošinka, kde bol ten výhľad na hento jazero, to jazero má hĺbku okolo 180 metrov a je tam teplá priezračná voda, ako som sa dopočul, neboli sme priamo pri tom jazere dole, pretože by sme to ináč časovo nestihali. Potom asi po takých 15-20 minútach sme išli autom ďalej a prišli sme až pri tú sopku, ale najskôr sme boli dole, ako si videl v tom múzeu, tam nám ukázali, ktoré rozličné sopky sú tu, ktoré sú činné, ktoré nie, aké jazera, zvieratá a čo všetko možné sa tu nachádza. Potom sme išli autom asi ešte tak kilometr potom priamo pri ten kráter a tam sme jednoducho pozerali, také niečo sme ešte nevideli, to bolo jednoducho niečo úžasné, taký obrovský kráter a najmä ten pocit, keď viete, že tá sopka je ešte činná a stále vyviera taká para. Dá sa podniknúť aj taká nočná túra, pravda Andrejko? Že tam idete cez deň a ostanete tam, a lepšie povedané, neskôr po obede a ostanete tam aj večer a vidíte priamo, previdíte priamo tú lavu do tej obrovskej diery, do toho obrovského kráteru a to je jednoducho niečo neopísateľné, to sa nedá opísať s nejakým videom alebo s nejakou reláciou na YouTube. Potom sme išli ďalej ešte asi tak 2 km na taký jeden kopec, kde bol prekrásny výhľad na tie okolité krajiny, prírodu a na také ďalšie jazero Masaya. Čiže dneska bol jednoducho super deň, nám sa všetkým páčilo, deti sú jednoducho spokojní, ale pravdepodobne ešte nie je taký unavený, keď sa chceli ešte do parku hrať, čiže dnešný deň bol super, nám sa super ľúbilo, maj sa pekne, Padmam rodinka, čauko.